Počas uplynulého víkendu sa skončila jesenná časť niektorých mládežníckých futbalových súťaží. U 15 si v poslednom zápase jesene rozdelila body s hlohovcom po bezgólovej remíze. Skaličania sú pred zimnou prestávkou na výbornom 5. mieste s bilanciou 10 výhier, 3 remízy a 4 prehry a s rovnakým počtom bodov ako 3. sereť a 4. komárno. Hráči z Kalickej U13 deklasovali hlohovec 12-2 a prezimujú na skvelom prvom mieste. V doterajších 17 zápasoch iba dvakrát prehrali a pred druhým Trenčínom a tretím Komárnom majú náskok dvoch bodov. Prípravka U11 je v rámci svojej súťaže tiež na prvom mieste. V poslednom zápase jesene deklasovala Vrbové 30-0. Má bilanciu 5 výhier a 1 prehru a skóre 102-11. Jesenná časť súťaží sa skončí pre zostávajúce dva týmy vo štvrtok 17. novembra. U-19 je aktuálne na druhej priečke, 11 bodov za Mijavou. V poslednom zápase sa stretne doma s Púchovom. Zápas sa začína o 10. hodine. Zatiaľ najmenej sa z mládežnických týmov MFK darí U-17. Figuruje na 16. mieste a túto pozíciu si bude môcť vylepšiť zápasom tiež vo štvrtok s posledným Púchovom. Začiatok je o 12. hodine 30. minúte. A pre poriadok ešte pripomeňme aj výsledok seniorov z uplynulého víkendu. Skaličania sa predstavili na pôde Slovana Bratislava, kde rezervu Fortuna Ligového týmu porazili bez problémov 4-0.